Môžem začať teda. Dobre, Ok. tak dobrý deň ešte raz. Ďakujem veľmi krásne za uvedenie a zdravím vás všetkých do Prahy. Moja prezentácia má názov Keď jeden počítač nestačí, simulácie extrémnych laserov. A v rámci tejto svojej prezentácie vám ukážem, teda sa o to aspoň pokúsim, že skúmanie extrémne silných laserov neprebieha iba v laboratóriu na veľkých experimentálnych zariadeniach, ale že veľkú časť toho, čo sa tam vlastne deje, vieme skúmať aj pomocou obrovských počítačových simulácií. Takže počas svojej prezentácie budem hovoriť o tom, čo sú to počítačové simulácie, ako sa pomocou simulácií skúma interakcia extrémne intenzívnych laserov s hmotou. A na záver vám ukážem, aké konkrétne javy sa dajú takto simulovať a to vám budem demonštrovať na svojej osobnej vedeckej ceste, počnúc bakalárskym štúdiom. Takže čo sú to počítačové, alebo inak povedané numerické simulácie? Aby som vám ukázala, čo je to vlastne numerická simulácia, tak začnem jednoduchým príkladom. Predstavte si, že hodíme kameň takto do výšky a pre jednoduchosť predpokladáme, že ho vyhodíme priamo nahor. A v takom prípade predpokladáme, že poznáme jeho počiatočnú rýchlosť a taktiež predpokladáme, že počas celého toho pohybu na neho pôsobí gravitácia. A potom v takom prípade vieme pomocou fyzikálnych zákonov, pomocou rovníc, ktoré tu vidíme, presne vypočítať, akou rýchlosťou sa bude kameň pohybovať a v akej výške sa bude nachádzať v podstate v ľubovoľnom čase T. A takýto opis deja nazývame spojitý matematický opis. V počítačovej simulácii, ale k tomuto problému často pristupujeme obecne trochu inak. Namiesto toho, aby počítač vypočítal celý pohyb naraz, si rozdelíme nejaký časový úsek na veľa malých krokov. A tu vidíte príklad takého numerického prístupu jednoduchého počítačového algoritmu v programovacom jazyku Python, ktorý dokáže vlastne v každom časovom kroku pre stanovený časový interval vypočítať pohyb kameňa a tým myslím jeho rýchlosť a výšku, v ktorej sa nachádza. A takto postupne môžeme sledovať jeho pohyb, ktorý vlastne vidíte zobrazený v jednotlivých časových krokoch. A na rozdiel od spojitého opisu teraz nepoznáme nejakú rovnicu, ktorá nám opisuje ten pohyb kameňa v čase, ale poznáme vlastne jeho polohu v konkrétnych tých časových krokoch, ktoré sme si zvolili. A takýto prístup nazývame diskrétnym opisom. A toto je v podstate celý taký princíp alebo základná myšlienka numerických simulácií. A to je to, že namiesto spojitého opisu necháme počítač vykonať veľké množstvo malých postupných výpočtov, ktoré sú počítané krok za krokom. A pri takom príklade, ako je napríklad tento hod kameňom, poznáme aj presné teoretické riešenie. No problém, ktorý nastáva bežne a vlastne dôvod, prečo sa numerickými simuláciami vlastne vôbec zaoberáme, je to, že pokiaľ máme vo vede nejaké oveľa zložitejšie fyzikálne javy, ktoré si vyžadujú ešte zložitejší fyzikálny popis, tak v takom prípade už jednoduché teoretické riešenie často neexistuje, alebo je príliš náročné ho vypočítať. Takže na jednej strane máme v takom prípade teóriu, ktorá nám dáva fyzikálne zákony, podľa ktorých sa systém správa, a na druhej strane máme experiment,
ktorý nám ukáže, čo vieme odmerať, ale často nevidíme celý priebeh toho deja dopodrobna. A práve v takom prípade prichádzajú na rad počítačové simulácie, ktoré nám v podstate pomocou fyzikálnych zákonov umožňujú nahliadnúť dovnútra systému a pochopiť, čo sa deje medzi začiatkom a koncom toho experimentu. Simulácie teda v podstate nie sú nejakou náhradou tých experimentov alebo teórie. Sú takým spojovacím článkom, ktorý nám pomáha poskladať si celý obraz fyzikálneho deja dohromady. To bol taký obecný úvod do simulácií. A teraz sa zameriam na to, ako sa pomocou simulácií skúma interakcia extrémne intenzívnych laserov s motou. Ako ste už videli pravdepodobne v predchádzajúcich prezentáciách, napríklad o Eli Beamlines, kam sa dnes asi aj pôjdete mnohí z vás pozrieť, tak v laboratóriách dnes máme k dispozícii naozaj obrovské laserové zariadenia a zatiaľ, čo si pod slovom laser možno mnoho ľudí predstaví napríklad laserové ukazovátko, ktoré má výkon niekoľko miliwattov bežne, tak najvýkonnejšie výskumné lasery dokážu v extrémne krátkom časovom okamihu dosiahnuť výkony až v škále petawattov, teda 10 na 15 watu. A práve vďaka tomu dokážeme vytvárať extrémne podmienky, pri ktorých sa hmota začne správať úplne inak, než to poznáme. A konkrétne sa deje vlastne to, že ak takýto veľmi intenzívny laser zasiahne hmotu, ktorá sa skladá z atómov, tak môže dojsť alebo dochádza k procesu, ktorý sa nazýva ionizácia. A to znamená, že elektrické pole tohto veľmi intenzívneho laseru je natoľko silné, že dokáže vytrhnúť elektróny z atomového obalu. A z pôvodne neutrálnych atómov sa tak stane kladne nabité jonty a elektróny. Čiže dostávame takú zmes kladne nabitých jontov a elektrónov, ktorú vlastne nazývame plazma. A práve v tej plazme prebieha strašne veľa zaujímavých fyzikálnych javov, nejaké aj potom neskôr spomeniem, ktoré sa snažíme pochopiť pomocou simulácií. A teraz sa dostávam bližšie k otázke, že ako vlastne takúto interakciu laseru s plazmou simulujeme. Tak ideálny prípad takej počítačovej simulácie je, že by sme v počítači sledovali pohyb každej jednej častice, každého elektrónu, každého jontu v plazme a počítali by sme, ako každá častica ovplyvňuje každú ďalšiu časticu. Problémom ale je, že v skutočnej plazme ich môže byť viac, napríklad až 10 na 15 alebo ešte vyššie čísla. A to je číslo, to je číslo, ktoré má vlastne 15 nul. Takže to je niečo, čo aj pre tie najvýkonnejšie počítače na svete je až priam veľmi náročné, až priam nereálne. Takže jedným zo spôsobom, ako si poradiť s týmto obrovským množstvom častíc, je numerická metóda, ktorá sa nazýva Particle in Cell. A v tejto metóde si priestor, v ktorom počítame rovnice, rozdelíme na malé výpočetné bunky a namiesto častíc používame častice, ktoré nazývame makročastice. A takéto makročastice vedia reprezentovať obrovské množstvo skutočných elektrónov a jontov. Takže, ale približne pomocou toho vieme sledovať, čo sa v tej plazme deje. Napriek tomu, že nesledujeme každú tú časticu zvlášť.
A taká jedna makročastica môže predstavovať aj miliardy a viac reálnych častíc. Takže je to obrovské zjednodušenie pre ten výpočet. A z rozloženia týchto častíc v každej tej výpočetnej bunke počítame elektrické a magnetické polia a tieto polia pôsobia späť na častice, ktoré sa pohybujú. Tento proces opakujeme znova a znova a tým vlastne simulujeme deje v plazme. Výsledkom niečoho takého je v podstate taký virtuálny experiment v počítači, kde každú časť reálneho experimentu môžeme pozorovať bližšie vo vnútri našeho počítača. Môžeme si aproximovať a sledovať v tom rôzne fyzikálne deje. A ako som ukázala na tom predchádzajúcom slajde, aj keď nepoužívam skutočné častice, ale tieto približné makročastice, tak stále musím počítať pohyb obrovského množstva častíc a vývoj elektrických a magnetických polí na obrovskom množstve výpočetných buniek. A niektoré jednoduchšie simulácie sa dajú v pohode zvládnuť aj na bežnom počítači, ale také tie realistickejšie 3D simulácie, ktoré občas potrebujeme, tak tam ide o milióny či miliardy výpočetných buniek. A práve vtedy prichádzajú na rad superpočítače. Tu na obrázku napríklad vidíte, ako vyzerá superpočítač Lumi. To je jeden z najvýkonnejších počítačov v Európe momentálne. A sú to vlastne také obrovské skrine, ktoré obsahujú veľké množstvo procesorov. Superpočítače sa teda neskladajú z jedného extrémne výkonného procesora, ale vlastne skôr z veľkého množstva procesorov, ktoré pracujú naraz. A výpočetnú úlohu teda rozdeľujeme medzi tisíce procesov, ktoré počítajú súčasne. A hovoríme tomu, že počítajú úlohy alebo tie príklady paralelne. Napríklad v prípade tých particle cell simulácií by to znamenalo, že tú výpočetnú mriežku rozdelíme na nejaké menšie malé mriežky a každý ten procesor bude počítať tú menšiu mriežku samostatne. A vďaka tomu simulácie, ktoré by bežali na bežnom notebooku mesiace, roky, tak vlastne tie vieme na tých superpočítačoch vypočítať za hodiny či dní. A aby ste si vedeli predstaviť, o akých obrovských rozdieloch hovorím, tak tu je napríklad môj notebook, z ktorého práve prezentujem. A ten má 8 jadier, čo je vlastne 8 častí procesora, ktoré vedia vykonávať výpočty súčasne. A na ďalšom obrázku vidíte superpočítač Karolina. To je český superpočítač, ktorý sa nachádza v Ostrave. A ten má dohromady až cez 80 000 takýchto výpočetných jadier. A posledný obrázok je momentálne najvýkonnejší superpočítač na svete, ktorý sa nachádza v Kalifornii. A ten má viac ako 11 miliónov jadier. A práve na takýchto superpočítačoch vieme skúmať takéto extrémne javy, ako napríklad interakciu intenzívnych laserov s plazmou. Keď používame ako užívateľia tieto superpočítače, takže keď ja napríklad chcem spustiť akú simuláciu, tak nevyužívam všetky tieto jadra, ale tie sa delia väčšinou medzi mnoho a mnoho používateľov, ale naše jednotlivé simulácie, ktoré bežne spúšťame, môžu v pohode zaberať stovky a niekedy až 10 000 jadier súčasne, takže sú to veľmi náročné simulácie. A ja
a vlastne tieto simulácie počítame na diaľku na takýchto super počítačoch, ktoré sú lokalizované väčšinou na nejakom jednom mieste v celej miestnosti alebo v celých budovách. A teraz by som vám chcela ešte rýchlo ukázať nejaké fyzikálne javy, ktoré som počas svojho štúdia mala možnosť pomocou simulácií skúmať. Takže ja keď som nastúpila na bakalárske štúdium, ktoré som robila na FFI, tak som si vybrala pôvodne odbor fyzika a technika termojaderné fúze. A v prvom ročníku ma viac lákala popravde experimentálna fyzika, lebo som si predstavovala, že budem pracovať v laboratóriu. Ale keď prišiel druhý ročník na FFI, tak tam sme mali veľa matematiky a fyzikálnych a takých tých fyzikálnych teoretických predmetov. A ja som zistila, že ma začína čoraz viac baviť aj taká teoretická fyzika a objavovanie javov pomocou matematických rovníc. A preto som si ako bakalárskú prácu vybrala tému teoretickú, a to počítanie ohybov laserových lúčov v elektrických alebo v takých plazmových výbojoch. A veľká časť práce spočívala v teórii, ale zároveň som tam robila takú jednoduchú počítačovú simuláciu len na svojom notebooku. A vtedy som vlastne zistila, že ma to dosť baví a som aj viac zo všetkých tých prístupov. A tá skúsenosť ma vlastne priviedla k tomu, že som sa na magisterskom štúdiu rozhodla zmeniť odbor a vydať sa viac smerom práve k simuláciám. A na magisterskom štúdiu som sa teda rozhodla zmeniť odbor na informatickú fyziku. Dnes sa to na FFI nazýva počítačová fyzika. A zamerala som sa priamo na numerické simulácie laserov s extrémnymi intenzitami, ktoré sa na tomto odbore študovali. A zároveň som začala pracovať popri tom na Ústave fyziky plazmatu, na oddelení laserového plazmatu, kde sa nachádza aj laserový systém PULSE. Ten by ste dnes mali v rámci exkurzii tiež vidieť. Tak to bola moja prvá taká reálna vedecká skúsenosť, a dalo by sa povedať. A tam som písala aj svoju diplomovú prácu, ktorá sa venovala simuláciám laserového urýchľovania elektrónov. Čo je taká technika, ktorá potenciálne konkuruje dnešným veľkým časticovým urýchľovačom, ktoré poznáte napríklad ako z CERNu a podobne. Na rozdiel od takej jednoduchej simulácie z mojej bakalárky sa jednalo práve o náročnejšie particle in cell simulácie, ktoré sme si dnes ukázali, a tiež to bola pre mňa taká prvá skúsenosť so super počítačmi v tej dobe. Takže tie laserové urýchľovače elektrónov, ktorým som sa venovala a v podstate do dnes časti venujem, sú zaujímavé tým, že dokážu dosiahnuť extrémne vysoké energie častíc, v tomto prípade elektrónov, na veľmi krátkej vzdialenosti. Napríklad na obrázku je Slug Linak, to je klasický časticový urýchľovač, ktorý má viac než 3 kilometre. A napravo je laserový urýchľovač Berkeley Lab, ktorý vie dosiahnuť podobné energie, ale na vzdialenosti iba 20 cm. Takže je to z praktického hľadiska veľmi výhodné skúmať takéto laserové urýchľovače. Avšak takou vedeckou výzvou na to, aby tie urýchľovače mohli byť aplikované napríklad v CERNe, ostáva vytvoriť aj dobrý elektrónový zväzok, teda nejakú skupinu elektrónov, ktorí sa pohybujú spolu a majú veľmi podobné, presne definované vlastnosti, napríklad veľmi podobnú energiu.
A práve v tomto skúmaní nám pomáhajú napríklad particle and cell simulácie, pretože v skutočnom experimente môžeme meniť síce veľmi veľa parametrov, ale je to oveľa ťažšie časovo aj finančne otestovať všetky možnosti experimentálne než v simuláciách. Tak tie simulácie nám často umožňujú vyskúšať si to v takom virtuálnom prostredí. A v tomto bielom rámčeku vidíte príklad simulácie, ktorú som robila nedávno, práve takého laserového urýchľovania. A tá mi trvala okolo 10 hodín, keď som využila 512 jadier na superpočítači v Ostrave. Ale na mojom notebooku by to trvalo skoro mesiac. Takže je to veľká výhoda, že môžeme použiť superpočítače, ktoré nám spočítajú niečo za noc a potom si ráno vlastne môžeme skontrolovať výsledky. Ja som potom pokračovala na doktoráte ďalej na FFI vo výskume tiež laserového urýchľovania elektrónov a počas toho som sa zapojila do viacerých medzinárodných projektov. A napríklad počas pobytu na univerzite v Nebraske v USA som pracovala na simuláciách, kde sme výsledky. V tomto prípade to sú elektrónové zväzky, čo vidíte na obrázku, porovnávali priamo s experimentátormi, čiže ja som robila simulácie, oni robili experimenty a snažili sme sa pomocou toho vysvetliť, čo sa vlastne deje. A neskôr som počas svojho, to bol v podstate polročný pobyt v Lisabone, tak tam som sa venovala trošku exotickejšej téme a to bola možnosť urýchľovať pomocou laserov pozitróny, čo sú vlastne častice antihmota ku elektrónom. A veľká časť mojej práce pritom spočívala v simulačnom návrhu potenciálnych budúcich experimentov. Takže na tom je možné vidieť, že pomocou simulácií vieme vysvetľovať už namerané dáta, ale zároveň slúžia ako nejaký simulačný návrh pre ešte len budúce experimenty, kde overujeme, čo by stálo za to vôbec experimentálne skúšať a overovať. No a momentálne som už ukončila svoje štúdia na FFI a pracujem teraz v Plasma Theory Group na obrázku vo Švédsku, ktoré je v meste Göteborg. Tu som pridala nejaké fotky z mesta. A teraz sa môj výskum posunul aj trošku ešte iným, rozšírenejším smerom, pretože v našej skupine využívame metódy aj strojového učenia a optimalizačné algoritmy na riadenie počítačových simulácií. Takže spájame simulácie ako particle in cell vlastne so strojovým učením. A to nám pomáha v tom, že niekedy je možných kombinácií pre simulácie tak veľa, že je veľmi náročné si vybrať, ktoré simulácie by viedli k dobrým výsledkom a pomocou tých optimalizačným algoritmom redukujem ešte aj počty simulácií, ktoré musíme vykonať na to, aby sme mali nejaké dobré výsledky. Napríklad môžeme optimalizovať vlastnosti elektrónov. Takže to už je v podstate odo mňa všetko. Na záver by som zhrnula, že extrémne lasery vytvárajú plazmu a umožňujú nám skúmať nové javy. A počítačové simulácie nám umožňujú nahliadnúť do procesov, ktoré často nie je možné priamo pozorovať. Superpočítače nám umožňujú simulovať miliardy častíc a navrhovať nové experimenty, či vysvetľovať už namerané experimentálne dáta. A strojové učenie a optimalizačné algoritmy nám pomáhajú hľadať najlepšie nastavenia a znižovať počty simulácií. A moja osobná študijná a vedecká cesta ukazuje, že spojenie fyziky a programovania môže viesť k výskumu naozaj zaujímavých javov v rámci štúdia laserov. Tak, to je odo mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.